sledujte. Myslel, že také to bude jednoduché proti dvom kulturistom, no? Ja som prirodzený kulturista, to je taký umelý kulturista, hej? A dosť! To bude ťažké. Len či si cez ten biceps videl to heslo? Ja si myslím, že cez prstné svaly, no. Vieš. A vám je to smiešné? Well, my body's been a mess.